Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnes to bude o vojvodcoch. Neodolám jednej historke, ktorá sa rozpráva od čias, keď ešte bola latinčina povinná. Učiteľ skúša žiaka. Prelož mi vetu Hannibal ante portas. Zúfali žiak po dlhom mlčaní zo seba vysúka. Hannibal bol vrátnik? To zistil už Oliver Andraši, že každý, kto si nie je istý, odpoveda otázkou. Správny preklad vety Hannibal ante portas znie: Hannibal je pred bránami. Trošku plesnivý humor tej historky vychádza z toho, že Hannibal ani náhodou nebol vrátnik, ale jeden z najväčších vojvodcov staroveku. A keď už bol ante portas pred bránami mesta, tak bolo takmer isté, že muži budú pozabíjani, ženy znásilnené a mesto vylúpené a podpalené. V tých časoch si dobyvatelia vykonávali svoju prácu poctivo. Hannibal Barca zvojvodil v rokoch 247 až 183 pred našim letopočtom. Bol to vynikajúci stratég a taktik. Pochádzal z Kartága a bojoval proti Rímu. Uskutočnil obrovskú výpravu, keď so svojím vojskom, do ktorého zaradil aj slony, dokázal prekročiť vysoké Alpy. Niektorí historici tvrdia, že Hannibal bol najväčší. Ale iní majú iných miláčikov. Aj niektorí malí boli veľkí, napríklad Napoleon Bonaparte. Veľkí vojvodcovia boli aj Michal Ilarionovič Kutuzov, Čchingš Huangti, zjednotiteľ Číny, Gaius Julius Cezar, Alexander Macedonský. Môžeme si vybrať, ktorému veľkému vrahovi budeme stavať pomníky a budeme o ňom nakrúcať veľkofilmy. História ľudstva sú v podstate dejiny vojen. Svet patril a patrí víťazom a vojaci boli odjak živa niečo mimoriadne. Ich velitelia a vodcovia boli obdivovaní, uctievaní a ich mená boli tesané do mramoru. Na čele armád stáli muži schopní, rozhodní, bezohľadní, krutí a neuveriteľne odolní. Človekom, ktorý o vojne vedel takmer všetko, bol generál Sun Tzu, ktorý žil v 6. storočí pred našim letopočtom. Napísal senzačnú knihu Umenie vojny. Je plná skvelých rád a mne sa páči Sunová úvaha o veliteľoch. Píše, že muž, ktorý velí armáde, sa môže dopustiť 5 chýb. Ak pohrdá smrťou, môžu ho ľahko zabiť. Ak lipne na živote, môže sa dostať do zajatia. Ak je prchký, dá sa ľahko vyprovokovať. Ak veľmi dbá na čistotu a dobre spôsoby, ľahko sa úrazí. Ale vraj 5. vlastnosť je najdôležitejšia. Ak má rád ľudí, bude sa trápiť. Ale podľa mňa sa málo ktorí vojvodcovia trápili. Oni sa cítili byť pánmi nad životmi a smrťou ostatných. Ale slávny mongolský dobyvateľ Džingis Khan zakázal svojim bojovníkom unášať ženy, povolil im opiť sa iba 3-krát do mesiaca, cudzoložstvo alebo neposkytnutie pomoci spolubojovníkovi počas bitky trestal smrťou. Rovnaký trest stihol každého, kto ukradol v rámci jeho ríše cudzí predmet alebo zviera. Vytvoril celú sieť zberných miest, kam musel nálezca odovzdať všetko, čo našiel. A viete prečo? Džingis Khan sa o všetkom radil so svojou múdrou mamou. Raz u Džingis Khana ohovoril jeho najschopnejšieho veliteľa a on ho odsúdil na trest smrti. Dopočula sa to jeho mama Hoelu. Sadla na koňa, celú noc cválala, na svítaní dorazila do synovho vojenského tábora a strašne ho spucovala. Džingis Khan jej absolútne dôveroval a svoje rozhodnutie zmenil. Z toho by si mohli zobrať príklad aj ostatní vojvodcovia. Keby rozhodovali mami, svet by vyzeral oveľa lepšie. Tak ešte jedna pieseň o mame. Archeologické múzeum v Istanbule je absolútna svetová špica.
Jeho zakladateľom a prvým riaditeľom bol Osman Hamdi a múzeum je otvorené od roku 1891. Takže aj to, čo bolo vtedy nové, je teraz starožitnosť. V nádhernom priestore sú vystavené chuťovky ako pergamonská Alexandrova busta, socha Efeba Stralelesku, grécke a rímske sochy zo Sidonu, z Magnézie, z Troje a najslavnejší je sarkofág Alexandra Veľkého. Najmä kvôli nemu sem prichádza väčšina návštevníkov. Aj keď je to zakázané, nenápadne si sarkofág fotia mobilmi, aby si ukradli aspoň odlesk žiary a energie. Podľa legendy sa Alexander Veľký raz rozplakal. Keď sa ho spýtali, prečo plače, povedal, že preto, lebo už nemá čo dobíjať, že už si podmanil celý svet. Alexandrov sarkofág je nádherný, je vyrobený z vzácneho pantelického mramoru. Zobrazuje armádu macedónskeho kráľa v boji s Peržanmi. Alexander je na koni, má prilbicu v tvare hlavy nemejského leva, čo bol symbol dedičstva po Herkulesovi. Druhá strana sarkofágu detailne zobrazuje lov levov. Sarkofág má jednu chybu. Nie je Alexandrov. Bol vyrobený pre kráľa Abdolinimosa zo Sidonu. Lenže to vám nikto nepovie. Alexander Veľký je marketingová značka, a kráľ Abdalonimos by neprilákal do múzea ani nohu. Ja som o tej finte vedel, ale aj tak som sa do múzea vybral. Sľúbil som môjmu múdremu kamarátovi Eugenovi Gindlovi, lebo ten tam nikdy nebol, ale počul, že Osman Hamdi zhromaždil tie najlepšie kúsky z antiky a že je treba ich vidieť. Eugen, som rád, že si ma tam poslal. To múzeum je prvá liga šperkovnica plná drahokamov. Iba ja nie som ten správny návštevník. Mňa sarkofágy a mramorové torza s odlomenými nosmi nudia. Viem, že som barbar, ale nemôžem s tým nič robiť. Nedajte sa odo mňa odradiť. Až budete v Istanbule, zajdite si do archeologického múzea a zabudnite, že ten sarkofág nie je Alexandra Veľkého a vychutnajte si tie antické skvosty. O pár rokov som sa v Sarajeve vybral do múzea Gavrila Principa, muža, ktorý zastrelil následníka Habsburského trónu. Predo mnou bola vitrína a v nej na stene pripevnený revolver. Spýtal som sa mladého dozorcu, či to je tá píštoľ, ktorou arcivojvodu Ferdinanda zastrelili. Povedal, že nie, že je to iba ten typ zbrane. Originál je vo Viedni vo Vojenskom múzeu. Spýtal som sa ho, prečo ma neoklamal. Povedal, že vždy hovorí pravdu. Aj manželke, spýtal som sa. Nie, tej klamem, lebo ju milujem. A mne si prečo neklamal? Lebo nemusím. Jeho kolega, o niečo starší chlapík so zrasteným obočím, nás počúval a povedal: vieš čo, príďte zajtra, zajtra mám službu ja. Nemusíš platiť a ja ťa oklamem. Boli sme dohodnutí. Na druhý deň som prišiel do múzea Gavrila Principa okolo obeda. Službu mal ten muž so zrasteným obočím. Ukázal som mu včerajší lístok, on ho uznal a vybrali sme sa na obhliadku. Pred vitrinou som sa ho spýtal: to je ten revolver, ktorým zastrelili Ferdinanda? Muž so zrasteným obočím povedal: ten, presne ten. A všetci sme boli spokojní. Hodníne za vojačka. Kedy si rukovali muži na 12 rokov, potom na 7, na 5 a časom sa doba vojenskej základnej služby ustalila na 2 rokoch. A aj to sa niektorým nevďačníkom zdalo veľa, napríklad mne. Na vysokej škole som absolvoval vojenskú katedru ako zdravotník vo vojenskej terminológii lapiduch. Ale na ostrú vojnu som nenastúpil. O vojenčine sa hovorilo, že robí s chlapcov naozajstných chlapov. Ale mnohým z nás ten prerod uľahčili cez prázdniny pohostinné dievčatá na nafukovačkách. Už sme do zeleného mundúru chodiť nepotrebovali. Snom mnohých bola tzv. Modrá knižka. Naozaj bola bledomodrá, ale iba zošitok, ako dlaň. V našich predstavách to bola najkrajšia knižka na svete, ešte krajšia ako vkladná.
Niektorí budúci branci boli naozaj vážne chorí, ale mnohí sa kvôli modrej knižke dokaličili, nechávali sa zavrieť do blázinca, alebo si kúpili potvrdenie o svojej neschopnosti. To potvrdenie vydávala odvodová komisia vojenskej správy na základe posudkov od odborných lekárov. Nakoniec som ju získal. A keď mi ju odovzdávali, tak ma jeden podplukovník utešoval, že to nie je hanba a že svoju mužnosť bude môcť dokázať aj ináč ako so zbraňou v ruke. Keď som žil a pracoval v Prahe, čakal som na jednu kamarátku v hnusnej výškovej budove, v akej býva milión úradov. Netušil som, že tam sídli aj miestna vojenská správa. V tej budove chodil výťah systém Paternoster, nekonečný sled kabín, do ktorých sa vstupuje a z ktorých sa vystupuje počas jazdy. Obzeral som si vstupnú halu a všimol som si, že niektorí ľudia zabudli z kabíny vystúpiť, čo sa zamysleným v Paternosteri občas stáva. Býva tam upozornenie. Stojte pokojne, strojovňou a suterénom prejdete bez nebezpečenstva. Ľudia sa zabudli, odviezli sa do suterénu a potom sa vynorili s úsmevom, vyšli z kabíny a zasnene šťastní vypochodovali z tej budovy. Bol som zvedavý, čo sa s nimi v tom podzemí mohlo také radostné stať. Boli to sami mladí muži, ktorí si cestou von niečo pozorne čítali a už zabudol vystúpiť štvrtý. Nikdy by som sa nebol dozvedel pravdu, keby tam nebol starý, skúsený vrátnik. Tomu bolo jasné, prečo tí mladí muži zabudajú vystúpiť, čo si to čítajú a prečo sa tak usmievajú. Vedel, že prichádzajú z miestnej vojenskej správy. A keď sa štvrtý po ceste suterénom znova vynoril, povedal vrátnik chápavo. Tak co, mladej? Modrá knižka, že? Celý svět je náhle beznadejne šedý. V mojom domovskom vydavateľstve Slovart som sa zoznámil s novým nápaditým grafikom, ktorý v ostatnom čase urobil veľa krásnych kníh pod umeleckým menom Franky Hribal. Vypili sme spolu kávu a Franky ma prekvapil nečakaným rozhľadom v histórii. Občianskym menom sa volá František Hribal, je vyštudovaný v odbore klasická archeológia v Trnave, v Heidelbergu a vo Viedni. Praktickú archeológiu si vyskúšal od Vrábľov až po turecké mesto Mindos. V súčasnosti je na voľnej nohe ako knižný dizajner, grafik a ilustrátor. Mňa zaujalo, že s Michalom Habajom napísal nádhernú knihu o Alexandrovi Veľkom. Ťažkú ako z olova, múdru ako encyklopédia a krásnu ako talianske ilumináty. Po jej prečítaní som mal pocit, že som vyštudoval ešte jednu vysokú školu. Teraz so mnou v štúdiu František Hribal. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Keď sme boli na káve, spýtal som sa, prečo ste si vybrali Alexandra Macedonského. A vy ste mi povedali, že ani neviete, ale že si niečo vymyslíte. Tak čo ste si pre nás vymysleli? No, ani neviem. On to v podstate klíčilo nejako vo mne. Ako 20-ročný som išiel, vtedy ešte 19-ročný som išiel na univerzitu do Trnavy, no a vybral som si teda odbor klasická archeológia, štúdium starovekých Rímanov, starovekých Grékov a stretol som proste najfascinujúcejšieho človeka proste z tohto oblasti, Alexandra Veľkého, ktorý bol zrovna v mojom veku, keď nastúpil na čelo macedónskeho štátu a s veľkou armádou 45,000 mužov sa vybral nevedno kam, smerom na východ. My o ňom niečo tušíme, ale motá sa nám niekde medzi Hannibalom, Cezarom. My totiž nemáme v hlave žiadny cestovný poriadok. Povedzte nám, kedy žil, čo bolo pred ním a čo bolo po ňom? Nachádzame sa v 4. storočí pred Kristom a mohli by sme povedať, že nikto v 4. storočí pred Kristom netušil, že sa nachádza v 4. storočí pred Kristom. Bol to naozaj veľký svet, ktorý žil naozaj pod mocou bohov, predstav rôznych, ešte kedysi žili, teda ľudia verili v utopie, teda v toto svet, ktorý ľudia verili na lepší svet. Existovali predstavy o Atlantíde, existovali akési predstavy o hyperborejcoch, nejakých tých superľuďoch na severe. Bol to svet, hlavne teda, ak sa
pohybujeme v tom stredomorskom prostredí, ten mediteránny svet toho stredozemného mora, kde Gréci bývali ako žabiaci okolo Veľkého jazera, ako povedal Platón. Bol to svet ríš, samozrejme veľkej perskej ríše v tej polovici 4. storočia. V tomto období už 2200 rokov zvetrávali pyramídy a malo kto vedel teda, na čo slúžili Gréci. Preto aj to grécke slovo pyramis je grécke a pochádza z akéhosi gréckeho koláču, ktorý sa nazýval, ktorý mal tvar pyramídy. Keď teda Gréci chcel Grék opísať inému Grékovi, ako vyzerá pyramída, tak použil toto slovo. Mám trošku zmetok s tým datovaním. Čo si myslel Alexander, v ktorom roku žije? Tak Gréci všeobecne počítali čas od prvej olympiády a prvú olympiádu nám sa podarilo datovať do roku 776 pred našim letopočtom, respektíve pred Kristom. No a už potom tak počítali, nachádzame sa v tomto roku tejto olympiády, čiže vlastne za každým vychádzali z tej prvej olympiády, ktorá sa uskutočnila teda v tom starom gréckom meste Olympia v Elide na Peloponéze. Takisto v Aténech napočítali rok podľa archonta, podľa toho hlavného človeka, ktorý stál na čele toho mestského štátu Aten, ktorý rok, ktorého archonta teda momentálne žijeme. Na tému Alexander vznikli dva veľkofilmy. Prvý v roku 1956 v hlavnej úlohe trošku prepitý Richard Burton. Vraj vtedy pil fľašu whisky denne. Mm-hmm. Ale to neprekážalo, lebo vraj aj Alexander pil ako duha. Áno. Oni tí Gréci, oni tí respektíve Macedónci sa snažili napodobniť to Macedónto grécke prostredie, brali si naozaj tie helenistické prvky, respektíve helénske prvky k sebe a jednou takou asi najobľúbenejšou bolo práve to pitie vína počas sympózií. Sympózia boli lepšie povedané pitky, kde sa vlastne aj rozprávalo o veciach ako umenie života, umenie lásky. Prešiel som ďalej. Veľa sympózií, práve toto je to a dnešné sympózia naozaj sú, no neviem ich prirovnať tým gréckym. Grécke boli asi určite veselejšie a bujarejšie. No a naozaj pitie alkoholu bol z jedným z domén, dá sa povedať, takéhoto macedónskeho sympózia. Mnohí zomreli práve na takýchto sympóziách v Macedónii. Richard Burton má v tom filme blond trvalú, väčšinou nosí niečo ako tunika, ktorá mu robí nad nohami dievčenskú sukničku. Cez plecia má hodený kus látky, aký sa kedysi dával na gauč, a ostatní majú sponami zapnuté obrusy. Alexandrov pancier je taký sviatočný cingr látkový, ale ku koncu filmu sa pohybuje v leskom čínskom župane. V čom chodili oblečení? No tak u Alexandra je to špecifické, pretože naozaj mohol chodiť podľa súčasnej módy v helenskom svete. Naozaj tú tógu mal oblečenú, mal oblečený naozaj ten plášť kráľovský. Časom zmenil si on ten tradičný odev. Začal prijímať odev perských kráľov. Naozaj veľmi skvostný. Bol ten župan. To bol ten župan, presne tak. Tam tie vzory, proste tá perská nejaká krása bola naozaj typická v tomto odeve. Neboli to tie jednoduché odeve tých filozofov, alebo to naozaj skvostný zdobný odev perských kráľov, zlatom vyšívaný, odvábny. Druhý veľkofilm o Alexandrovi Veľkom režiroval Oliver Stone. V tom filme sa vypláznili kostyméri, kaderníci, rekvizitári. Všetci sú krásni, voňaví, vyžehlení. Povedzte mi, ako vtedy voňali alebo zapáchali ľudia? Podľa toho, odkiaľ prišli. My máme určite voňavky, pretože flakóniky grécke, to sú malé nádobky na voňné látky, nachádzame v hroboch proste ľudí už naozaj už od toho 6. storočia. Tieto boli dokonca importované z Fenície, importované z Egypta, kde bola veľká naozaj taká tá výroba týchto flakónov, týchto vôní obľúbená už mnohé storočia. Čiže tí, ktorí si to mohli dovoliť za tie denáre, ktoré zarábali, tak sa aj naozaj voňali. Mnohí ľudia určite, tak ako aj dnes, no to niekedy nemali čas a niekedy proste jednoducho nevoňali tak, ako by mohli voňať. Hygiena určite bola teda zosobne bola bohyňou personifikovanou a Gréci, teda tí, ktorí na to mali, tak vyhľadávali aj kúpele, čo sa dá povedať o Rímanoch v neskôršom období, kedy vlastne aj tí najchudobnejší navštevovali kúpele v istú dobu, ktorá im bola vyhradená. Najhoršie na tom bolo, že nemali cirkuláciu vodnú napríklad u Rímanov, čiže vlastne do akej vody ste vstúpil chudobný, do tej išiel aj bohatý neskôr. Dvakrát vstúpiš do tej istej rieky. Áno, doslova, niekoľkokrát počas dňa. No. My vieme o minulosti najviac z filmov. Federico Fellini natočil svoj film Satyricon, kde sa pokúsil vytvoriť atmosféru starovekého Ríma. To znamená iba fakle, sviečky a tma.
Ako to vyzeralo za Alexandra Veľkého? Za Alexandra Veľkého tie domy boli naozaj, ak si môžeme porovnať tie domy, tak boli podobné tým pompejským domom. Čo znamená, že vlastne celkovo osvetlenie sa staral ten priestranný centrálny dvor, ktorý vlastne osvetloval, ktorým svetlo prechádzalo do jednotlivých miestností. Tie miestnosti boli malé zväčša a mali malé okienka, zvlášť do ulice, niekedy neboli absolútne žiadne okná. Ľudia sa báli jednoducho zlodejov, alebo tam boli malé okná, cez ktoré sa nikto nemohol vyštverať dovnútra a prejsť a okradnúť, čo bolo vlastne vnútri bolo. Ale celkovo sa jednalo mnohokrát u tých menších, chudobnejších domov o veľmi tmavé miestnosti, keďže ľudia väčšinu času trávili vonku na horúcom svetle, respektíve v tieni kolonád, ktoré sa volá stoa v Grécku, kde vznikala aj filozofia, keďže vlastne bolo príjemné tam stáť a rozprávať sa. Akú mali výšku a hmotnosť? Tá výška vojakov vždy závisela a výška ľudí celkovo vždy závisela od množstva proteínov, ktoré do seba dokázali dostať. Keď napríklad americkí vojaci prišli počas druhej svetovej vojny do Európy, všetky sa zdali, že to sú obry, lenže Američania boli roky vychovávaní na hovädzom mese, čiže títo vojaci úplne rástli. Čiže talianskí napríklad vojaci amerického pôvodu boli oveľa vyšší ako ich talianskí príbuzní v Taliansku. Takisto to bolo aj Macedóniou. Proste títo vojaci nemali často meso pri sebe a ich denná strava bola, boli to múčne výroky, boli to chleba, ktorý si teda dennodenne piekli a ktorý jedli spolu s olivami. Čiže by sme predpokladali, že ich normálna taká priemerná výška bola tých 170 cm týchto mužov. Ale nevieme to plne celkom presne, pretože mnoho Macedóncov, alebo ten zvyk pochovávať ľudí bol kremáciou, žiarom. A z týchto kremácií sa nezachovalo príliš veľa na to, aby sme vedeli zrekonštruovať kompletnú kostru nejakého vojaka macedónskeho. Povedali sme, že žili v iných svetelných podmienkach, ale istotne boli aj iné zvuky. Cesty boli buď hlinené, drevené, bolo veľa koní, kopita, zvony zvonili, dobytok bučal. Aké boli vtedajšie zvuky? Toto je krásna otázka. Veľakrát som sa aj zamýšľal, že mohli by sme počuť nejaký dokument z tej doby. Určite to bolo menej hlučné prostredie ako dneska, by som povedal. Pokiaľ sa teda nepohybujete nejaké farme alebo teda v sprievode nejakého vojska, poťažmo nejakej bitky, v ktorej ste práve zúčastnili. Ale ten svet sa vlastne zvukovo nemenil, dá sa povedať, až do vynálezu strelného prachu, keď sa rozprávame o nejakom bojsku, alebo až potom do polovice 19. storočia, keď sa začala využívať energia fosilných palív. Rinčanie zbraní. Ričenie zbraní na bojisku, ale ktoré pretrvalo, dá sa povedať, naozaj do tej polovice 19. storočia, spojené práve s tým buchotom strelného prachu. Zvuky, zvony kostolné sme absolútne nepočuli, aj to je vynález neskorého, respektíve ranného stredoveku. Zvončeky teda existovali určite a podľa mňa v tejto dobe bol najunikátnejší zvukom, ktorý by som ja chcel určite vidieť, bol pochod Alexandrovej hrobky. Bola to hrobka zostrojená po jeho smrti, ktorá bola vraj obrovská, možno ako táto miestnosť, v ktorej sa nachádzame, čo je vlastne veľkosť nejaké telocvične, ktorá vlastne putovala z toho Babylonu až do Pelia a bola vlastne ozdobená tisíckami zvončekov. Určite bolo to niečo úžasné a ten zvuk bolo počuť na diaľku, takže ľudia sa schádzali len za tým zvukom, proste išla rakva nejakého boha. Aký bol svet za Alexandra? Aké mal hranice? Tie hranice boli určite menšie ako dneska. Ten svet sa vlastne končil tam, kde sa končila aj znalosti. O ňom to znamená v gréckom tom 4. 5. storočí, to bol svet končiaci sa niekde v Iráne, pri horách, pri úpetí hôr Zagros. Za nimi boli už len legendárne miesta, ktoré obývali naozaj legendárne bytosti, ako mravce dolujúce zlato napríklad zo zeme. A všetko toto vlastne obklopínal obrovský oceán, ktorý vlastne Alexander sa snažil nájsť. Gréci poznali Španielsko, pretože tam boli usadení, poznali Krím, pretože odtiaľ dovážali obilie a takisto tušili o Islande. Napríklad aj za počas Alexandra boli vyslaní námorníci, aby objavili túto cestu na sever. Čiže vlastne ten grécky svet pred Alexandrom bol naozaj len v tých hraniciach toho poznaného. Veľkrát to boli naozaj len predstavy, čo je za ním. Bolo to mýtické kráľovstvo. Ako sme spomínali, tie kráľovstvo Hyperborejcov, tí nadľudí, ktorí boli na severe. Čo boli neskôr sa ukázalo Kelti a neboli až takí kamarátski, keď prišli dole potom. Ale všade, kam teda vkročili, oni boli veľmi rýchlo sa učili, veľmi rýchlo zapisovali do map a vytvárali si naozaj ten svet sa postupne každým rokom zväčšoval. A Alexander von to spravil ohromný krok v spoznaní toho sveta. Sú dve skvelé knihy o cestovaní v čase. Jedna, Výlet pana Broučka do 15. století, tá je o tom, ako sa pražský mešťan dostane medzi husitov, a druhá je Jenky z Connecticutu na dvore kráľa Artuša od Marka Twaina. Američan Hank Morgan zažije niečo zázračné. Neznáme sily ho prenesú na hrad Warwick v roku 528. A ten Hank je veľmi šikovný a bystrý.
u kráľa Artúša sa stane konkurenciou mocného čarodejníka Merlina. Čo by sme robili my dvaja, keby sme sa ocitli v 4. storočí pred našim letopočtom v Macedónsku? Prežili by sme? Bolo to, do ktorej vrstvy by sme sa ocitli? Čím by sme boli? Alebo by sme sa ocitli možno akurát ten Jenky, ktorý vlastne prišiel z budúcnosti. No, najskôr by sme boli veštcami. Takzvaný mantis v gréčtine. Pretože by sme vedeli naozaj predpovedať, čo sa stane a môže by sme aj toho Alexandra uchránili pred jeho ďalšie súdom. To je možné. Ale rozprávali by sme im o budúcnosti a oni by nás zavreli do blazinca. Možno aj tak nie, pretože ak by sme sa nachádzali u Alexandra v jeho vojsku, Alexander veľmi dal na rady svojich vešcov, bol príliš poverčivý na to, aby nás zavrel niekam, pretože ak tie vešci by vyšli raz, dvakrát, sme mali u neho jasnú cestu, jasný job na ďalších 15 rokov. Do akej rodiny sa Alexander narodil? Alexander sa narodil do kráľovskej rodiny. Jeho otcom bol Filip II, macedónsky král, ktorý mal ale 7 manželiek. Kráľovna neexistovala, tento titul je spojený so stredovekom alebo respektíve s neskorším helenistickým obdobím. Jeho matka bola Olympias, ktorá túto meno vlastne si prevzala po tom, čo Filipov voz vyhral na olympiáde jeden závod. Ona sa predtým volala Kalixena napríklad. A toto meno si práve zmenila. Bola to žena nesmiernych vášní v ráji, ktorá sa naozaj oddávala rôznym bakchantským rituálom a celkovo praktizovala mystické rôzne obyčaje, rôzne náboženské. Jak to pekne, slušne hovoríte. Taká pološtietka, no? Nohy ju tak pokladali. Určite to bolo urážlivé pre samotnú aj pre samého Alexandra. A Filip sa aj celkovo aj bal, pretože hovorilo sa o nej, že nosila na rôzne tie párty, tie sympózia, kam mohla vkročiť aj ona. Zo sebou hady, veľké, biele, nejedovaté hady, ktoré boli odkazovali na ten bakchický, ten dionyzovský svet celý, v ktorom sa ona pohybovala. Ona učila Alexandra o jeho živote, ona mu hovorila teda o tých rôznych mytológiách, o dejinách jeho vlastného rodu, ktorý viac menej sa pohyboval práve v tých mýtoch ako v tej realite. A Alexander s ňou prežíval väčšinu svojho mladého života. Otec sa vždy ponevieral od jedného boiska k druhému a keď teda niekedy prišiel celý zničený, dorezaný, tak väčšinou sa len opíjal. Aký otec, taký syn. Povedzte, aké ešte mali slabostky títo Macedonci? Sexualita bola hlavne vecou estetickou, by sme povedali. Že už aj samotný Aristoteles hovorí, že je veľmi peknou vecou, keď sa starší muž stará o toho mladšieho muža. Preto vlastne vzniklo takéto spojenie Erastes a Eromenos, čo je vlastne milovník a milenec toho malého. Ten starší muž mal vychovávať toho mladšieho muža a pripravovať ho na pozíciu nejakého toho občana, sveta znalého, pripraveného slúžiť svoje vlasti. Pri Alexandrovi tiež sa stretávame vlastne aj s touto formou vzťahu, kedy vlastne sa pri Alexandrovi objavuje jeho priateľ Hephaestion, s ktorým mohol udržiavať homosexuálny vzťah po väčšinu svojho života. Mojím hosťom je František Hříbal, ktorý napísal s Michalom Hapajom nádhernú knihu o Alexandrovi Veľkom. Franky, v predošlom vstupe sme sa tak dobre rozohriali. Tak poďme teraz na veľké lásky Alexandra Veľkého. Boli to mužské, ženské, ale aj zvieracie lásky, by sme povedali. Jeho prvou ženskou láskou bola Barsine. Bolo to taká pologrékyňa, ktorá pochádzala z Malej Ázie a vyrastala spolu s Alexandrom na dvore v Pele. Ďalšou láskou, o ktorej sa hovorí, bola Roxana. To bola tá legendárna Roxana, ktorú si vzal v horách dnešného Afganistanu a vraj z lásky. Bolo to skôr naozaj politický ťah, práve ktorý robil aj jeho otec s tými náželstvami. Potom ďalšími láskami, a skôr bolo to také politické tie sňatky, teda politické väzby. Bolo to perské princezné, ale vraj teda najväčšou jeho láskou ostáva naďalej aj ten Hephaestion, po ktorého smrti sa Alexander čiastočne zbláznil podľa toho, čo vykonal posledný rok svojho života. Takisto medzi zvieracie lásky určite patril kôň Bukefalos, asi najlegendárnejší kôň, ktorého skrotil už ako mladý chlapec, mladý tínedžer, tým, že otočil Bukefala smerom k slnku, aby sa nebal vlastného tieňa. A ďalší tam bol ešte pes, Peritos a tým by sme možno aj ukončili všetky tie jeho lásky, ktoré mal. Ale mal celkom slušný harem. Áno, ten zdedil po perskom kráľovi, keď teda vstúpil do Perzepole a predtým do Babylonu, tak zdedil presne 365 konkubín perského kráľa Dária. Či ich používal tak, ako používal aj Dáreos práve tieto konkubíny, to nevieme. Skôr nie.
Niektorí historici zdôrazňujú osamelosť Alexandra Veľkého. Mne to pripomína Mao Tse-tunga. Ten raz povedal, zostal som celkom sám, iba s čínskym ľudom. Aká bola Alexandrova partia? Začínal ako chlapec, 19-20 ročný chlapec spolu so svojimi priateľmi, ktorými naozaj kráčal, bojoval a robil s nimi všetky iné veci. Postupne ako sa menil na toho kráľa kráľov, toho Šahín Šáha, začal byť osamelejšie a pri ňom stáli už len ľudia, ktorí možno mali taký patologický až toxický vplyv na Alexandra, čo začína prejavovať v jeho správaní, v jeho krutostiach, dá sa povedať. A Alexander, dá sa hovorí sa aj, že mal to šťastie, že ostal veľkým, pretože zomrel mladý. Čím by vlastne stále bol starší a starší, by sa prejavovali presne tieto tendencie smerujúce k tej tyranii, k tej jeho naozaj tej patologickej povahe toho Alexandra. A dnes by sme sa na Alexandra nepozerali ako na veľkého, ale ako na zloducha, napríklad toho Neronovského typu alebo kaligulovského typu. Čím si získal ten prívlastok veľký? Je to celkom paradoxné, lebo Alexander seba nikdy nenazýval veľkým. Ani v rámci toho macedónskeho vojska, ani v tých štruktúr nepoznali ako veľkého. Ono pomenovanie veľký, Magnus, rímske Magnus, alebo Megas, grécke Megas, veľký, sa objavuje v jednej básni 200 rokov pred našim letopočtom istý rímsky spisovateľ, rímsky básnik Alexandra pripodobňuje akémusi Agatoklovi, či sicilskému tyranovi. Či to dvaja podobní ľudia podľa tohto rímskeho básnika. No a tento rímsky básnik spomína prvýkrát, že Alexander Megas, Alexander Magnus, aby sme vedeli, ktorý konkrétne to Alexander bol, že to tento veľký Alexander. Alexander bol najčastejšie prezývaný v tej svojej dobe ako neporaziteľný. To bolo jeho najčastejší predikát. A ten tiež paradoxne vznikol nie na bojovom poli, ale vo veštiarni v Delfách. Keď si chcel vynútiť vežbu od tamojšej veštkyne, ktorá sa volá Pythia, tam sedela na takovsi prasklinou, z ktorej vraj teda vstúpali plyny a ona vlastne to, čo nadýchovala sa, vlastne vznikala nejaké tie halucinácie v jej hlave. Nahulená, dá sa povedať. Samozrejme, radúza nahulená. Nedá sa vylúčiť aj požívanie jakýchsi psychotropných látok počas týchto veštení. Alebo dokonca žutie bobkového lista je vraj celkom účinné, aby sa dostavili tieto predstavy. Ten prívlastok dostal aj preto, lebo postupne dobil Anatóliu, Sýriu, Feniciu, Judeju, Egypt, Mezopotamiu, Irán a Strednú Áziu. Dobre hovorím? Dobre hovoríte. Zrejme by sa ani nebol zastavil v tomto dobi, ani keby sa mu nepostavili vojaci na odpor. Jednoducho už boli po tých mnohých rokoch unavení, chceli ísť domov a chceli si už ožívať, užiť konečne to nahanobené zlato, ktoré si tam vlastne zarobili. Povedali ste legendu o tom, ako skrotil divokého koňa. A druhá legenda je, ako rozsekol gordický úzol. Čo to bol za úzol? Bol to úzol na jednom voze, ktorý do mesta kedysi dávno, 200-300 rokov pred Alexandrom, pritiahol akýsi Gorgias. To bol farmár, to bol taký sedliak, ktorý naozaj prišiel do opusteného mesta, respektíve kráľom opusteného mesta v strednej Anatólii, nedaleko Ankary. No a podľa veštby, ten, ktorý príde s volským vozom do mesta, stane sa kráľom nášho mesta. Tak to aj bolo, Gorgia sa objavil a takto vlastne vznikla legenda. Neskôr jeho syn Midas, práve ten, ktorý sa dotkol všetkého a zmenil sa na zlato, vystavil tento voz v tamojšom chráme, do ktorého aj Alexander neskôr teda prišiel. No a bol tam teda jarmo uviazané veľmi zložitým uzlom. Alexander Wright nevedel si poradiť s uzlom, preto vytiahol meč a presekol tento uzol, čo vlastne veštilo, že sa stane pánom Ázie. Čo bolo v tej dobe cenné? Zlato, drahokamy, kone. Určite, čo hovoríte, bolo cenné. Zlato, drahokamy, kone a určite informácie boli cenné. Zvlášť pre takého stratega a veliteľa, akým bol Alexander. Ako sa správali dobyvatelia? Ak to hovoríme o Alexandrovi a jeho mužoch, tak sa snažil správať v tej prvej fáze vojny celkom naozaj oportunisticky, celkom vychádzal vstríc a vychádzal naozaj priateľsky s mestami, ktoré dobíja, ktoré teda oficiálne oslobodzoval od perskej nadvlády. Neskôr sa začal správať oveľa krutejšie a vždy vidíme Alexandrových mužov správať sa kruto vtedy, keď ich král nasadzuje vlastný život. Vždy, keď ide kráľovi o jeho vlastný život, či už pri obliehaní nejakého mesta, vtedy sa aj vojaci vedia správať veľmi agresívne, aby mstili svojho kráľa. Táto doba určite bola bohatá na obrovské množstvo mŕtvov, ktoré za sebou zanechal Alexander a jeho armáda. Aký mali vzťah k životu a smrti?
Posmrtov si tradične predstavovali odchod do záhrobia, do veľkej hádovej ríše, cez ktorú kam museli prísť, cez rieku Styx, museli teda zaplatiť prevozníkovi a verili naozaj v tieto veci, ktoré my poznáme z gréckej mytológie. Verili, že tí dobrí odídu na Elizejské polia a tí zlí sa budú trápiť v Tartare rôznymi múkami. Celkovo bolo pre nich dôležité, ako sa v podstate v živote správajú. Každý vlastne sa musel udržať ten svoj status v rámci nejakých svojich možností. Neplatilo to americké, každý sa môže stať americkým prezidentom. Antický človek vnímal, keď sa raz narodil hrnčiar, tým hrnčiarom aj zomrel. Ale musel si tú prácu robiť čo najlepšie, ako vedel. Každé iné vykolanie z tejto línie bol považované ako hybris. Bolo to vlastne úražka vlastne toho statusu, toho, čím ho bohovia obdarili, čo mu dali do tej kolisky. Keď som bol v Egypte, napadlo mi, že by som rád išiel do oázy Siva. A spýtal som sa môjho kamaráta Omara, ako dlho by trvala cesta. On sa usmial a povedal, zabudneš na čas. Ako vnímali čas? V Alexandrovej dome platilo, že deň netrval 24 hodín, ale tých 12 hodín, keďže vlastne od svitu, dá sa povedať, do mrku. Respektíve vtedy, keď zapadne slnko. Celkovo vymeriavali čas slnečnými hodinami, v Atenách klepsydrami, čo boli vodné hodiny, akýsi obrovské stopky. Takisto vedeli, že žijú v čase, ktorý je určite horší než ten, čo kedysi býval, pretože oni verili, že žijú v železnej dobe. Tá zlatá, strieborná doba už kedysi bola. Pre zvláštnosťou a takou naozaj zábavnou vecou je aj to, že keď sa prvýkrát našla zmienka o alfabete, o gréckom písme, ktorá bola vyrytá, respektíve napísaná na jeden črep z ostrova Ischia, dnešného v Taliansku, to je, tak už na tom črepe z nejakého 8. storočia sa píše, že už dobre kedysi vraj bolo. Toto už Gréci vedeli. To platí dodnes. Alexander Veľký zomrel veľmi mladý, ale považoval sa aj v tej dobe za veľmi mladého? Áno, považoval. Nebolo to tak, že vlastne ľudia sa lúčili so životom okolo 35-40 rokoch. Alexandrov otec zomrel násilnou smrťou ako 46-ročný. Zavraždil ho jeho milenec. Vraj jeho milenec pomstí za to, že sa ho Filip nezastal, keď ho vlastne tohto zneúctil, vraj tohto Pausánia. Ale ľudia očakávali, že sa dožijú vysokého veku. Záležalo o tom, v akej sociálnej vrste ste sa nachádzali. Ak ste boli kamenárom alebo otrokom, mohli ste rátať s tým, že sa vlastne, že vás niekedy skolí nejaká reuma alebo artritída naozaj v tých 35. Jeden z grécky, napríklad rečník, ktorý už podporoval Filipa v tom, aby Filip vyrazil proti Perzii, tak ten sa dožil 100 rokov, bol tzv. Isokrates. My sa naozaj stretávame s tým vekom tých ľudí vysokým. Naozaj, pokiaľ ste sa dožili 8 rokov, majú ste šancu, že sa dožijete aj 15 rokov. Pokiaľ ste prekonali 15 rokov, majú ste šancu, že sa dožijete 30 rokov a tak ďalej. Vieme napríklad, že okolo roku 100 pred Kristom v Ríme bola priemerná dĺžka dožitia bola tých 72 rokov, čo je vlastne vek, ktorý máme v polovici 19. storočia do polovice 20. storočia, úplne bežný. Tá výška veku sa samozrejme znižovala, ako tí ľudia žili. Napríklad vieme, že táto dĺžka života sa znižovala, keď Rímania začali používať olovené potrubie na vodu. Rímania veľmi dbali na hygienu, dá sa povedať. Naozaj, už aj pochodujúca armáda rímska bola známa tým, že vlastne mala lekárov a že vlastne stávali napríklad latríny po prúde, vlastne ako bol usporiadaný kemp, aby teda vojaci nepili nečistenú vodu. Oni vedeli veľa o hygiene, veľa čo spôsobuje choroby. Alexandro samotný bol vychovávaný Aristotelom, Aristotel sa zaujímal o medicínu, keďže jeho otec bol lekárom na dvore Alexandrovho otca Filipa. Aristoteles vedel veľa o medicíne, celkovo ten svet sa pohyboval v takomto medicínskom hipokratovskom svete, keďže vlastne ľudské telo bolo vtedy len akousi chemickou bankou všetkých tých tekutín, ktoré sa tam prelievali a tak ďalej. Oni nechýrovali o orgánoch a o tepnách a žilách, pretože vlastne autopsie boli zakázané z náboženských dôvodov. Aj napríklad sa stretávame s jednou takou vecou, keď Alexander budoval Alexandriu, tak presne vedel, ako treba rozložiť aby odtiaľ viali dobré vetry zo severa, od Stredozemného mora, odvievali všetok ten smrad smerom do púšte. Takisto vedel, že od Gaugamely, kde vlastne vyhral svoju obrovskú bitku proti Peržanom, treba ísť čo najrýchlejšie preč, pretože zápach z rozkladajúcich sa mŕtvol môže vlastne sprevádzať aj vznik epidémie vo vojsku. Čiže on naozaj, on častokrát sa je známy tým, že ošetroval svojich vojakov. Kedy a ako zomrel? Alexander zomiera v lete v júni roku 323, teda nášho roku 323 pred Kristom v Babylonii po sérii horúčok, ktorí ho trápili zhruba týždeň. Veľa pil, čo vieme, my vieme o posledných, dá sa povedať, hodinách a dňoch Alexandra Veľkého, tým, že vlastne naozaj bol každý deň na nejakom večierku a potom začalo to zdravie nejako opúšťať a zomrel v horúčkach
obklopený svojou telesnou strážou a ľuďmi, ktorí chceli posledný krát vidieť. Keď zomieral, tak sa ho pýtali, komu odkáže svoju ríšu. A Alexander povedal tomu najsilnejšiemu. Poznám aj múdrejšie posledné slova. Zomieral starý rabín, celá rodina okolo a zrazu sa ho najstarší syn spýtal. Prosím ťa, kým nás opustíš, prezraď nám, čo si zistil o živote. Rabín sa nadýchol a povedal, všetko je ináč. Minule sme sa zhodli na tom, že koľko je historikov, toľko Alexandrov. Aleksandr nebol zrovna zodpovedný, čo sa týka jeho svojho skonu a čo sa týka vlastne následnej budúcnosti svojej krajiny. Tu sa správal dosť nezodpovedne, čo sa týka plodenia potomkov. Nezanechal po sebe nejakého kráľa, ktorý by teda zobral si tú ríšu. Takisto povedal tie slova tomu najsilnejšiemu, čo vlastne asi zamumlal a znelo to ako tomu najsilnejšiemu. Nikto presne dneska nevie, čo ten Aleksandr v skutočnosti povedal. Mne sa páčia slova cisára Augusta, keď zomiera, tak povedal len plaudite gentes, zatlieskajte mi, pretože celý ten život, celá tá jeho vláda bola akousi hrou, ktorú Augustus hral na tom javisku tých dejín. To sa mi, od Augusta sa mi to oveľa viac páči ako od Alexandra. Aj mne a mám chuť vám zatlieskať ešte zaživa. Ďakujem za rozhovor. Mojím dnešným hosťom bol František Hribal. Ďakujem za pozvanie. Když mne brali za vojáka.